Myjavskí heligonkári, to je skvelá partia muzikantov, ktorí stoja za tradíciou pravidelných prehliadok heligonkárov na Myjave už 26 rokov. Myjavskí heligonkári sa sformovali v roku 2008 a odvtedy vystupovali na rôznych folklórnych festivaloch, slávnostiach, prehliadkach heligonkárov a podobne. Repertoári majú ľudové piesne z rôznych kútov celého Československa, ale najviac u nich dominujú tie domáce z oblasti Myjavy. U divákov TV Šláger si získali dobré meno vďaka dvom kompletom CD a DVD, to Myjavské pole a druhý má názov Slovenská dievčina jak ruža voňavá. Myjavské heligonky to sú samí muži, tak práve preto som si vybrala ženu. Určite táto pani, čo vedľa mňa sedí, sa tak krásne na nich usmieva, tak verím, že určite ju bude niečo okolo nich zaujímať. Dobrý večer vám želám. Ako sa bavíte dnes večer? Dobrý večer. Bavím sa dobre. Dobre sa bavíte. Máte rada harmoniky, heligonky? Je to také vaše niečo k srdcu blízke? Áno, je mi to k srdcu blízke. Môj otec tiež hral na harmoniky. Mal takú štvorčlennú kapelu a hrával, takže mám rada harmoniky. Takže vy preto chodíte k nám, aby ste si tak priblížili aj otca s tou harmonikou, áno? Presne tak, áno. Áno. A keď už teda chodíte častejšie, tak viete, že tu prebieha teraz veľká súťaž, ktorá je proste zameraná na dovolenku. Cestovná kancelária CK Kovotúr Plus venuje do tejto pre našich divákov pesničiek z kasína, ako i ostatných divákov televízie Šláger, jednu zaujímavú dovolenku. No, čo by ste povedali na takú dovolenku, kde by vám ešte vyhrávali aj takíto fešáci chlapci? Čo by ste na to povedali? No, to bych bola veľmi rada, lebo ja rada chodím na dovolenky. Áno, a keď je dovolenka, tak aj nejaký ten taneček sa ujde? No, bolo, ale už teraz nie. Už nie, ale pozrite sa, tí chlapci si až tak žiadajú, aby ste sa ich niečo spýtali. Skôr než to hodíme do osudia, spýtajme sa ich predsa len niečo. No tak ja sa ich spýtam, že či ich manželky im to tolerujú, keď stále ich nehávajú same doma, či sa oni neboja. Tak manželky nám to tolerujú, lebo ja ju mám tu, takisto kolega, takže sa im to dobre toleruje. Tentokrát, ale či stále chodia s vami? Tak stále nie úplne, ale väčšinou áno. Keď sa dá, tak idú s nami, samozrejme. Tak to má byť, aby tolerovali, lebo aj mne môj manžel toleruje, aby som sem chodila, som tu 20-krát aj s mojimi priateľkami. A touto cestou by som chcela podakovať pánovi Peterkovi, aj pánovi Klimentovi, aj Benefitu, aj všetkým tým, čo sem chodia, lebo je to veľmi pekné a spáči sa nám to a dosť ľudí ako to baví a chodíme s tým stále. Aj Máru pozdravujem. Ďakujeme pekne, toto bolo krásne vyznanie. No a aby sme nezabudli vlastne, prečo som si k vám prisadla, tak nech sa páči, vložte tento listok so svojím menom a číslom telefónu sem. Tuj, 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 nech sa šťastie usmeje na vás. Nuž, a teraz už usmievajte sa a hrajte, chlapci, Myjavské heligonky.